Tá dohoda Mercosur ako taká pre Slovenskú republiku, ale aj pre Európsku úniu je výhodná, lebo vo vzťahu k automotívu z pohľadu vývozu, exportu, teda aut do Južnej Ameriky, ja plne podporujem našich poľnohospodárov v tom, aby vyjadrili svoju nespokojnosť a svoje obavy. Lebo nemáme ešte nič na stole, že aké množstva, za akých podmienok. Keď 5 krajín susediacich s Ukrajinou, vrátane Slovenska, malo a má stále problém s dovážaním poľnohospodárskych a rôznych potravinárskych komodít do Európskej únie, ktoré sa nás najviac dotýkajú, vtedy tie iné krajiny Európskej únie nejako, sa s tým vysporiadajme bez akýchkoľvek cieľ a bez akýchkoľvek nejakých, poviem, že noriem sú stanovené, ale tie sú tak vysoké, že sa pomaly to nikdy neprekoná, sa všetko dováža z Ukrajiny sem. A toto obdobné je aj ten Mercosur. Tak ako aj z Ukrajiny, tak aj z toho Mercosuru sú tie komodity, poviem, že obsahovo rôznych látok niekde inde ako tie európske. My v rámci Európskej únie máme stanovené zakázané nejaké prípravky pri hnojení, zakázané nejaké antibiotika, zakázané pri zvieratách, zakázané nejaké postreky a tak ďalej, určité látky. Toto v tých krajinách je dovolené. Keď chceme niečo dovoliť, aby sa sem dovážalo, OK, ale nech je to za tých istých podmienok a pravidiel, ktoré majú stanovené aj tí európski poľnohospodári.